poslán enviado se 6. a 7. januára, alebo sú tu postarom na nový rok. Ja, podľa juliánskeho kalendára, ktorý platí v Rusku, vítajú narodenie Ježiša Krista 24. decembra, čo je podľa nášho gregoriánskeho 6. januára. Vianoce v Rusku boli pôvodne spojené s mnohými tradíciami. Ale v roku 1918 tradície v Rusku zanikli a s nimi aj Vianoce. Namiesto nech sa v mnohých rodinách slávi nový rok s jelkou. Zvyk oslavovať Vianoce a nový rok s vyzdobením stromčekom sa v Rusku ustanovil v polovici 19. storočia. Boli to sviatky s darčekmi, ľudovými veselicami, s karnevalmi a vlivnými hrami. Ale po oktobrovej revolúcii v roku 1917 stromček zakázali. Povolili ho až v roku 1936 a odtedy sa stal pekne vyzdobený stromček tradíciou. Vianoce v Rusku. Väčšina ľudí v Rusku slávi Vianoce okolo vyzdobené jedličky, okolo ktorej tancujú a spievajú pesničku o jedličke. A vlastne v Rusku naši dáčeky dedom dá so svojou pomocničkou s neujekou. V Rusku existuje aj služba, kde si môžete profesionálno alebo deda vláza prenajať až domov a kúra sa s deťmi a dáli dáčeky. Ešte v Rusku vlastne konkrétne v Moskve na oslavu Vianočka z výrobných vyčlenia 2 milióny eur. Ako slavia Vianoce, majú pred Vianocami majú 40-dňový pôst, ktorý končí až 6. januára. Cez Vianoce tam mávajú sneh, deti sa môžu lyžovať, bulovať, robiť snehuliakov a takto vlastne trávia zimné prázdniny. Vianočná výzdoba v Rusku. Novoročná vianočná výzdoba
Hlnené batole vyrobené z kartónu. Časť obloh sa bezprostredne vyšiel na vianočný stromček. Podľa vianočných obloh sa môžu učiť dejiny krajiny. Jedni napomínajú o udalostiach z roku 1934. Zobrazujúcov, ktorí zachránili účastníkov expozície Parníku Čelským, snažiacich sa za jednu navigáciu po severnej námornej ceste z Murmanska do Vladivostoku. Iné napomínajú z Moskovskej olympiády z roku 1980 výstavbe Bajkalsko-Amurskej magistrály. Nemenej zaujímavé sú aj novoročné pohľadnice a pozvánky. Nového roku fotografie karnevalových kostýmov, sviatočné Moskvy a Vasie. Takže tuto môžeme vidieť zasneženú Moskvu v zime. Tuto môžeme vidieť krásne rozsvietený stromček. A takisto sú aj na uliciach krásne vyzdobené stromčeky. A môžeme vidieť tieto ozdoby v podobe matriošky, ktoré môžu byť aj v iných podobách. Dobre, že také... Vianoce v Rusku. Vianoce v Rusku je pre väčšina ľudí dôležitejší nový rok ako Vianoce. Pre kresťanov je však dôležitejšie Vianoce a pre ostatných ľudí nový rok. Príčiny treba hľadať v minulosti. Komunisti po nástupe k moci potlačali prejavy náboženského umenia, náboženského života, a Vianoce ako oficiálny sviatok zanikli. Zanikla aj tradičná vianočná jedlička. Vianoce na Slovensku. 24. decembra začíname na Slovensku sláviť Vianoce. Na štedrý deň zvykneme držať post, ktorý končí východom prvej hviezdy. Kým deti ozdobujú stromček, gazdi na bari, pečie a chystá štedrovečerný stôl, po večeri sa zvyknú spievať koledy a rozbalovať darčeky a mnoho ľudí sa zvykne zúčastniť polnočnej omši. Na štedrovečernom stole nesmie chýbať. Nesmú chýbať oplatky, med, chleba, chrem, ryba, šalát. Tak čo máte doma na Vianoce? Všetko som povedala. Kým deti zdobia vianočný stromček, gazdíky pečú, varia a chystajú štedrovečerný stôl. Na štedrovečernom stole nemôže chýbať oplátky, med, šošovicová polievka, šalát, ryby, chleba, cesnak, jablka. Po večeri sa zvyknú spievať koledy, rozbalovať darčeky a mnoho ľudí sa zúčastňuje polnočnej omši.